Tesla, štátny podnik Prievidza, ponúka farebné televízne prijímače a príslušenstvo k nim. Farebný televízny prijímač Telefunken typ TF 7021BT. Vysokokvalitný stolový farebný televízny prijímač, vyrábaný v Tesle Prievidza na komponentnej báze technológií a výstupnej kontrole firmy Telefunken. Príjem je možný v sústave PAL-SECAM v pásmach 1. až 5. i v špeciálnych televíznych pásmach. Je vybavený diaľkovým ovládaním, teletextom s pamäťou 4 strán. Uhlopríčka obrazovky 70 cm, počet predvolieb 40, príkon 86 W, rozmery 640 x 480 x 440 mm, hmotnosť 34 kg. Farebný televízny prijímač Telefunken typ TF 5521MVT a 5521M. Vysokokvalitný stolový farebný televízny prijímač, vyrábaný v Tesle Prievidza na komponentnej báze technológií a výstupnej kontrole firmy Telefunken. Príjem je možný v sústave PAL-SECAM v pásmach 1. až 5. i v špeciálnych televíznych pásmach. Je vybavený diaľkovým ovládaním, teletextom typ MVT. Uhlopríčka obrazovky 55 cm, počet predvolieb 40, príkon 70 W, rozmery 510 x 470 x 460 mm, hmotnosť 24 kg. Farebný televízny prijímač Telefunken typ TF 3621MT. Vysokokvalitný stolový farebný televízny prijímač, vyrábaný v Tesle Prievidza na komponentnej báze technológií a výstupnej kontrole firmy Telefunken. Príjem je možný v sústave PAL-SECAM v pásmach 1. až 5. i v špeciálnych televíznych pásmach. Diaľkové ovládanie umožňuje nastavovanie a zobrazovanie funkcií pomocou tzv. Obrazového dialógu. Uhlopríčka obrazovky 37 cm, počet predvolieb 40, príkon 45 W, rozmery 360 x 370 x 390 mm. Farebný televízny prijímač s diaľkovým ovládaním Rubin Tesla C391D. Stolový farebný televízny prijímač pre príjem v systéme PAL-SECAM v pásmach 1. až 5. Diaľkové ovládanie na princípe napäťovej syntézy. Uhlopríčka obrazovky 51 cm, počet predvolieb 20, príkon 100 W, rozmery 643 x 435 x 475 mm, hmotnosť 27 kg. Súprava diaľkového ovládania. Diaľkové ovládanie určené pre zabudovanie do starších televíznych prijímačov Rubin Tesla C391D. Jednoduchá montáž, zobrazovanie funkcií na dvojmiestnom displeji, počet predvolieb 20, dosah typicky 8 metrov, doporučené napájanie 2x mikro 1,5 V. Dekodér PAL-Z. Dekodér PAL signálu s meničom zvuku z 5,5 na 6,5 MHz určený pre zabudovanie do starších typov farebných televíznych prijímačov, ktoré neumožňujú príjem televízneho signálu v norme PAL, napríklad Color Universal, Rubin 202, Rubin C381D, Electronic 431, Selena C355D, Elektron C280D, C380D, C382D. Napájacie napätie 12 V, rozmery 130 x 100 mm, rozsah pracovných teplôt plus 5 až plus 40 stupňov Celzia. Konvertor zvuku KZ3.
Je určený na konverziu zvuku z 5,5 na 6,5 MHz predovšetkým pre televízory Tesla Rubin C 381D. Konvertor však umožňuje spoľahlivý príjem zvuku v norme 5,5 MHz vo všetkých televízoroch, ktoré sú vybavené iba pre príjem zvuku v norme 6,5 MHz. Napájacie napätie 12 V, odber maximálne 10 mA, rozmery 45 x 35 mm, rozsah pracovných teplôt -10 až plus 35 stupňov Celzia. Zariadenia pre spoločné televízne antény a televízne kábelové rozvody. Anténová zosilňovacia súprava typ TESA-S. Používa sa pre príjem a distribúciu televíznych a rádiových signálov v rozsahu domových a skupinových rozvodov. Modulová konštrukcia umožňuje pridávanie jednotiek bez zásahu do mechanickej konštrukcie. Jednotlivé moduly sa nasúvajú na montážnu lištu. Po nasunutí je zabezpečené mechanické uchytenie, rozvod napájacieho napätia a zlúčenie spracovávaných signálov. Na jednu montážnu lištu je možné umiestniť jeden sieťový napájač a maximálne 6 modulov zosilňovačov meničov frekvencie. Prenášané pásma. Pásma AM rozhlasu 0,15 až 1,605 MHz a 5,5 až 26,1 MHz. Pásmo FM rozhlasu 66 až 73 MHz. Televízne kanály R1 až R12 v pásme 48,5 až 230 MHz podľa normy CCIRD. Televízne kanály K21 až K60 v pásme 470 až 790 MHz podľa normy CCIRK. Hlavná stanica z TAD pre malé domové rozvody je určená pre príjem a distribúciu televíznych a rádiových signálov v rozsahu domových a malých skupinových rozvodov. Príjem rozhlasu je v pásme VKV s frekvenčnou moduláciou podľa normy OIRT CCIR, príjem televízie v pásmach 1. až 5. Pri použití modulátorov je možný rozvod signálu z družicového prijímača. Rozvod signálov je možný v pásmach 1. až 3. STV1 a STV2. Súprava vyhovuje požiadavkám novelizovanej normy ČSN 367211. Modulová konštrukcia umožňuje vytvorenie konfigurácie podľa individuálnej požiadavky. Jednotlivé moduly sa zasúvajú do zlučovacej jednotky ZE6 respektíve ZE8, ktorá zabezpečuje mechanické upevnenie jednotlivých modulov, rozvod napájacieho napätia -24 V a zlúčenie spracovávaných signálov. Pre spracovanie jednotlivých signálov sa využívajú nasledovné moduly: kanálové zosilňovače TKZ, meniče frekvencie TKMF, pásmové zosilňovače pre VKV, televízne modulátory. Na jednu zlučovaciu jednotku je možné nasunúť jeden modul zdroja a maximálne 6 respektíve 8 modulov určených pre spracovanie signálu. Kanálové zosilňovače TKZ sú určené na zosilnenie jedného televízneho kanála v pásme 48,5 až 300 MHz, vrátane špeciálnych kanálov na úroveň potrebnú k napájaniu domových a malých skupinových rozvodov. Meniče frekvencie TKMF umožňujú konverziu kanálov zo 4. a 5. televízneho pásma do 1. až 3. pásma alebo z 3. pásma do 1. a 2. pásma. Oscilátor je na princípe fázového závesu, zmena kmitočtu sa deje preprogramovaním deličky. Hlavná stanica z TAD s automatickou reguláciou zisku je určená pre príjem a distribúciu televíznych a rádiových signálov v rozsahu malých TKR 200 až 1000 účastníkov. Príjem rozhlasu je možný v pásme VKV s frekvenčnou moduláciou podľa normy OIRT ICCIR. Príjem televízie je možný v pásmach 1. až 5. Pomocou modulátorov je možné spracovať aj signály z družicového prijímača, prípadne miestneho štúdia. Súprava vyhovuje požiadavkám novelizovanej normy ČSN 367211. Modulová koncepcia umožňuje vytvoriť konfiguráciu podľa požiadaviek užívateľa.
Jednotlivé moduly sa nasúvajú do dvoch mechanicko-elektrických jednotiek. Montážna jednotka M je 6, zlučovacia jednotka Z je 6, respektíve Z je 8. V každej z nich je samostatný modul sieťového napájača. Montážna jednotka je určená na upevnenie nevýkonových modulov. Zlučovacia jednotka je určená na upevnenie výkonových modulov. Kanálové zosilňovače typu TKZR, pásmové zosilňovače VKV a zlučovanie spracovávaných signálov v pásme 48,5 až 300 MHz. Domová stanica je súčasťou terciálnej siete TKR. Je určená na spracovanie signálov prichádzajúcich zo sekundárnej siete vo frekvenčnom pásme 48,5 až 300 MHz a na napájanie účastníckych rozvodov. Pomocou korektorov tlmenia umožňuje korekciu frekvencie závislého tlmenia koaxiálneho kábla pred domovou stanicou. Domový zosilňovač má modulovú konštrukciu, jednotlivé moduly sa nasúvajú na montážnu jednotku. Základom domovej stanice je domový širokopásmový zosilňovač DPZ 184. Domová stanica pre pásmo 48,5 až 450 MHz tvorí súčasť terciálnej siete TKR. Spracováva signály prichádzajúce zo sekundárnej siete a napája účastnícke rozvody TKR. Použitím rôznych zdrojov je možné zvoliť miestne alebo diaľkové napájanie. Diaľkový napájač DN1000 je určený na diaľkové napájanie domovej stanice kladným nestabilizovaným napätím. Stabilizátor napätia SN2410 je spolu s diaľkovým napájačom určený pre diaľkové napájanie domovej stanice jednosmerným napätím plus 24 V. Základným prvkom stanice je domový širokopásmový zosilňovač DPZ 183E, zabezpečujúci spracovanie signálov v pásme 48,5 až 450 MHz. Pri úprave úrovní je možné použiť pevné tlmiace články typu PTCE a korektory tlmenia typu PKTE umožňujú korigovať frekvenčne závislé tlmenie koaxiálneho kábla pred domovou stanicou. Domový širokopásmový zosilňovač s prenosom v spätnom smere DPZ 183E SP slúži na spracovanie televíznych a rádiových signálov v pásme 47 až 450 MHz priamy smer s možnosťou regulácie náklonu. Pre prenos informačných signálov je vyhradené pásmo 5 až 30 MHz spätný smer. Napájacie napätie 24 V, prúdový odber maximálne 350 mA, zisk v priamom smere 32 plus minus 2 dB, vložné tlmenie v spätnom smere maximálne 2 dB, oddelenie priamého a spätného smeru minimálne 30 dB, regulácia korekcie 1 až 16 dB. Kanálové predzosilňovače typu TKP a RPP zabezpečujú zosilnenie signálov, ktoré neumožňujú vybudiť kanálové zosilňovače na predpísanú výstupnú úroveň. Sú jedným z prvkov hlavnej stanice spoločných televíznych antén z TAD. Napájané sú z príslušného zosilňovača prostredníctvom napájacej výhybky. Jednotlivé typy umožňujú zosilnenie televíznych signálov v pásmach 1. až 5. a rádiových signálov v pásme VKV podľa normy OIRT a CCIR. Kanálové filtre typu TKF a RPF. Kanálové filtre sú prvkami externej selektivity a používajú sa v prípadoch, keď je potrebné zvýšiť priamu selektivitu aktívnych prvkov hlavnej stanice z TAD.
Rozbočovače a odbočovače 2DR1804 sú prvkami televíznych káblových rozvodov určených na účastnícky a individuálny rozvod televíznych signálov v pásme 47 až 300 MHz, respektíve 47 až 790 MHz. Slúžia na rozvetvovanie alebo zlučovanie, respektíve smerové odbočenie televíznych signálov. Vyznačujú sa nízkym priechodným tlmením a dobrým oddeľovacím tlmením. Účastnícky konvertor UK440, určený pre individuálnych účastníkov, zapája sa medzi účastnícku zásuvku a televízny prijímač v prípade, že televízne signály sú rozvádzané aj v špeciálnych pásmach. Zabezpečuje prevod celého pásma 48,5 až 300 MHz do pásma UHF, čím umožňuje príjem špeciálnych kanálov, ktoré by inak televízne prijímače neumožnili. Tlmiace články typu PTC, napájacia výhybka NPV15. Tlmiace články slúžia na úpravu úrovní spracovávaných televíznych signálov. Sú riešené ako samostatné prvky v koaxiálnom vyhotovení s konektormi IEC. Napájacia výhybka slúži na napájanie predzosilňovača z príslušného aktívneho zosilňovacieho modulu hlavnej stanice. Aktívny rozbočovač družicového signálu 4DRSA 1201 umožňuje bezstrátové rozbočenie družicového signálu na úrovni prvej medzifrekvencie do 4 smerov. Napájacie napätie 15 až 25 V, prúdový odber maximálne 15 mA, frekvenčný rozsah 950 až 1750 MHz, zisk 1 až 5 dB. Korektor tlmenia RKT01 a RKT02 slúži na korekciu frekvenčnej závislosti tlmenia koaxiálneho kábla. Korekciu tlmenia náklonu je možné plynule regulovať. Frekvenčný rozsah 47 až 300 MHz, 47 až 450 MHz, regulácia náklonu 1 až 15 dB, vložné tlmenie maximálne 1 dB. Modulátor AVM80 slúži na moduláciu audio a videosignálu do kanála VHF pásma. Uplatnenie nachádza v terciálnych, prípadne sekundárnych rozvodoch v súčinnosti so zosilňovačom typu TKZ alebo TKZR. Napájacie napätie minus 24 V, prúdový odber maximálne 85 mA, úroveň nosnej obrazu 75 dB mikrovolt, potlačenie nosnej zvuku minimálne 12 dB. Televízny modulátor TVM V120 slúži ako AM modulátor audio a videosignálu do zvoleného televízneho kanála v pásme VHF. Rozbočovač do 4 smerov 4DR1807 slúži na pasívne rozbočenie signálu do 4 smerov. Používa sa v terciálnych sieťach. Frekvenčný rozsah 5 až 790 MHz, rozbočovacie tlmenie maximálne 7,5 dB, oddeľovacie tlmenie medzi výstupmi minimálne 20 dB. Konektory typu IEC a F určené na prepojenie jednotlivých modulov pomocou koaxiálnych káblov. Rôzne priemery konektorov umožňujú ich použitie pre rôzne druhy koaxiálnych káblov. Prístroje pre meranie a reguláciu. Teplomer tlakový diaľkový typ 230 slúži na meranie teploty tam, kde teplota v okolí prístroja nekolíše. Priemer krát výška hlavy 160 x 60 mm. Rozsah meraných teplôt od minus 30 do plus 600 stupňov Celzia v 6 meracích rozsahoch. Dĺžka spojovacej kapiláry od 0,6 do 6 metrov. Trieda presnosti 2,5. Teplomer tlakový s pevnou stopkou typ 231
určený pre meranie v priemysle tam, kde teplota v okolí prístroja nekolíše. Stopka pevne pripojená k hlave teplomera. Priemer krát výška hlavy 160 x 60 mm. Rozsah meraných teplôt od -30 do +600 stupňov Celzia v 6 meracích rozsahoch. Ponorné dĺžky stopiek od 125 do 1000 mm. Trieda presnosti 1,5. Teplomer tlakový diaľkový s kompenzáciou typ 232. Slúži na meranie teploty tam, kde sa nedá zaručiť stálosť teploty v okolí prístroja. Priemer krát výška hlavy 160 x 60 mm. Rozsah meraných teplôt od -30 do 600 stupňov Celzia v 6 meracích rozsahoch. Dĺžka prívodnej kapiláry od 0,6 do 25 metrov. Trieda presnosti 2,5. Teplomer tlakový diaľkový so spínacími kontaktami typ 233. Slúži na meranie teploty tam, kde teplota v okolí prístroja nekolíše. Obsahuje 2 spínacie kontakty pre signalizáciu nastavených teplôt. Priemer krát výška hlavy 160 x 127 mm. Rozsah meraných teplôt od -30 do +600 stupňov Celzia v 6 meracích rozsahoch. Dĺžka spojovacej kapiláry od 0,6 do 6 metrov, počet kontaktov 2 nastaviteľné, prípustné napätie 220 V, maximálny zapínací prúd 0,3 A, prípustná trvalá záťaž 40 V A 30 W, trieda presnosti 2,5. Teplomer tlakový s pevnou stopkou a spínacími kontaktami typ 234. Slúži na meranie teploty tam, kde teplota v okolí prístroja nekolíše. Obsahuje 2 spínacie kontakty pre signalizáciu nastavených teplôt. Priemer krát výška hlavy 160 x 127 mm. Rozsah meraných teplôt od -30 do +600 stupňov Celzia v 6 meracích rozsahoch. Ponorné dĺžky stopiek od 125 do 1000 mm. Počet kontaktov 2 nastaviteľné, prípustné napätie 220 V, prípustná trvalá záťaž 40 V A 30 W, trieda presnosti 2,5. Teplomer tlakový s kompenzáciou a spínacími kontaktami typ 235. Slúži na meranie teploty tam, kde teplota v okolí prístroja kolíše. Obsahuje 2 spínacie kontakty pre signalizáciu 2 zvolených teplôt. Priemer krát výška hlavy 160 x 127 mm. Rozsah meraných teplôt od -30 do +600 stupňov Celzia v 6 meracích rozsahoch. Dĺžka prívodnej kapiláry od 0,6 do 25 metrov. Počet kontaktov 2 nastaviteľné, prípustné napätie 220 V, prípustná trvalá záťaž 40 V A 30 W, trieda presnosti 2,5. Teplomer tlakový štvorcový typ 237. Univerzálny merací prístroj pre meranie teploty tam, kde nekolíše teplota v okolí prístroja. Rozmery 140 x 140 x 116 mm. Meracie rozsahy 0 až 100 stupňov Celzia, 0 až 160 stupňov Celzia. Dĺžka spojovacej kapiláry od 0,6 do 6 metrov. Trieda presnosti 2,5. Teplomer tlakový transformátorový typ 238. Slúži na diaľkové meranie teplôt olejov v transformátoroch vystavených vonkajším klimatickým podmienkam. Obsahuje 2 spínacie kontakty pre signalizáciu 2 zvolených teplôt. Priemer krát výška hlavy 160 x 160 mm. Merací rozsah -30 až +120 stupňov Celzia. Teplomer tlakový diaľkový registračný s kompenzáciou typ 268.
Umožňuje meranie a grafický záznam nameraných hodnôt na registračný pás papiera. Pre pohon hodinového strojčeka možno použiť mechanickú alebo elektrickú pohonnú jednotku. Rozmery 160 x 160 x 320 mm. Rozsah meraných teplôt od -30 do +600 stupňov Celzia. Šírka záznamu stupnice 120 mm. Rýchlosť posuvu 20 mm za hodinu. Diaľkový vysielač hladiny typ 532 slúži na meranie a vyhodnocovanie výškového stavu hladín v údolných priehradách, vodárniach alebo nádržiach a v spojení s regulačnými obvodmi môže slúžiť na ovládanie čerpadiel či iných zariadení regulačného systému. Pomocou prevodníka odporového, indukčného alebo číslicového transformuje výšku hladiny na informáciu, ktorú je možné spracovať diaľkovo. Diaľkový vysielač prietoku typ 533 používa sa na meranie množstva prietoku kvapalín pretekajúcich Venturiho žľabom, odtokovým kanálom a podobne. Meranou kvapalinou môže byť čistá voda, odpadové vody, kály a podobne. Umožňuje miestne vyhodnocovanie na 6-miestnom počítadle a v spojení s odporovým alebo indukčným vysielačom umožňuje diaľkové spracovanie údajov. Kalorimetrické počítadlo Softronic v spojení s vhodným typom prietokového snímača, indukčným alebo mechanickým s impulzným výstupom je určené na meranie a zaznamenávanie množstva tepla odovzdaného teplou vodou. Okrem toho zaznamenáva množstvo ďalších dôležitých prevádzkových údajov. Merač umožňuje merať súčasne dva tepelné okruhy. Umožňuje pripojiť na každý okruh 2 kusy teplomerov a prietokový snímač. Zobrazovanie je riešené LCD zobrazovačom, kde je možné čítať hodnoty ako aj texty. Jednotlivé kumulatívne hodnoty sú ukladané v zálohovanej pamäti RAM CMOS s akumulátorovým zálohovaním priamo v prístroji. Okrem toho sú všetky údaje prepisované do zabudovanej pamäti EPROM, takže aj v prípade vybitia zabudovaného akumulátora sú naposledy prepísané údaje k dispozícii. Riadiaca jednotka merača je riešená na báze jednočipového mikropočítača.